Tak v prvom rade tým mladým ľuďom sú postihnutí tým, že vlastne ani neukončili svoje vzdelanie, čo je skutočne na škodu veci, pretože dnes, ak nemáte minimálne učňovské vzdelanie, tak ste na trhu práce priam nepotrební. Je to minimálna možnosť sa zamestnať v budúcnosti. No a v druhom rade to postihlo aj tie rodiny, neskutočne rodičov, pretože určitá bezmocnosť, viete, to nemôžete ich byť, alebo čo nepomáha dobré slovo, proste kričať. Možno, že v jednom prípade možno pomohla aj bitka od otca, čo hovoríme, že možno málo ktorých, ale niekedy možno treba aj taký rázny krok, aby sa ten mladý človek spamätal, zvlášť keď je ešte vo veku od 16 do 18 rokov.